Počkaj, ako sa to hovorí? Kto má, že ten jede? A ako? Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu CAC Naviga 10 do traktora Zetor a poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnes sme montovali v obci Suchohrad, konkrétne do tohto legendárneho traktora Zetor 4011. Takto vyzeral traktor pred montážou a ako prvé sme sa pustili do strechy, ktorú sme si vyčistili a následne nalepili anténu. Po streche sme sa pustili do kabeláže, kde sme si ako prvé uchytili samotný gyroskop a následne tablet. Po zapojení kabeláže sme si zapli samotný tablet a takto vyzerala finálna montáž. Po montáži sa zákazník rozhodol navigáciu na ostro vyskúšať a tak sme naplnili postrekovač a presunuli sme sa spoločne na pole. Na poli sme si už iba zákazníka zaškolili a následne sme išli postrekovať. Ak sa ti dnešné video z montáže páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow a ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim, ahojte.